Saxofónde, vítajte pri ďalšom parte našeho let's playa na hru Metro 2033 Redux. Vlastne tento part natáčam hneď po tom parte, čo mal byť part 5, čiže teraz natáčam part 6. To sa nám ale rozrastajú tie časti a my momentálne postupujeme za našim najnovším objavom. A je to Khan. Zdeš nikdy nikoho nebývaj. Nikdy. Silná myšlienka, Khane. Daže krys nie. A prečo? To už nám nepovie. Ale nikoho tu nenájdeme. Tak hádam ani duchov. Neviem, či spomínal duchov, ale hádam, hej. Tak vlastne. Inak, skúšal... Ani znajú, čo my zdeš. Podajde pobliže k trubom i vslúšaj sa. Только не слушай слишком долго. Некоторые называют это пением тоннелей. Другие считают, что это инфразвук, который воздействует на подсознание. Также мы власне почули... Я знаю... Видите, что? Detské hlasy, asi nejaký duchovia alebo dačo. Inak ešte som chcel pripomenúť, že vlastne som hral Middle-earth Shadow of Mordor. A... Veď ste vravel... Si vravel, že tam nikto nechodí a... Same mŕtvoly. Nice. Á, ty si úplne si... Zamri a smatri vpred. Не думаю, что слово «кто» здесь применимо. Všetko? No, dobre. Middle-earth Shadow of Mordor a vlastne... Rozmýšľam, že by som to skúsil aj natočiť, len bohužiaľ nepôjde mi to. Tie nové hry proste môj komp úplne neutiahne. Akože, keď si ich zahrám sám, tak mi ich utiahne, ale tiež nie na bohovské detaily. Vlastne, keď som si to zahral sám, tak vo Full HD na medium detailoch. Na stredných detailoch... Mi to šlo tak na 30-40 FPS. Maximálne, možno aj pod 30, no. Keď som to akože hral sám. A hrám, chcem to dohrať samozrejme, chcem si tú hru zahrať. Aj keď ten príbeh som moc neriešil, ale asi to pustím od začiatku, ak sa nájde čeština. A možka, no čeština tam asi je, no ja som dement, no nevadí. Tak... My som si to chcel zahrať a dohrať. Ale ten príbeh som zatiaľ sklipoval, lebo som potreboval vedieť rýchlo, o čom to je a tak. Ale celkom ma to chytilo, tak ja si to dohrám, ale bohužiaľ to nenatočím, lebo... Ja to hrám na nejakých, tam vlastne to nemáte tak, že si rozlišenie ako tunak nastavíte sami. Že ja neviem, 1600x900, ale tam máte také, že 100%, 80%, 90% a tak, a ja som si to dal na 80% a medium detaily, aké vlastne pri textúrach mám, že pozor, môže to byť spomalené kvôli tomu, čiže vlastne mám grafickú kartu. Pitvora. Aha. Takže si to znova prejdeme všetko celé. No vlastne pri tom už môžem rozprávať, lebo sme to raz počuli. Ale chcel by som povedať, že... Ja som stal na 80%, čo je rozlišené 1500 dačo. A... Sosredotoč sa. Ja sa radšej budem sústrediť. Nechcem zomrieť. 1500 dačo na niečo, neviem presne koľko to bolo. A... No poď Khan, poď prvý. Najprv hovno, potom papier. No a tam už nejdem. No už som zomrel raz. Mama! Kde ty? Ani strieľať nejdem. Mám ísť ja?
Aha. Už som to prežil na... Bože, ja som sa zlakol, že čo to tam má, ale to tam má... nejaký horák, alebo dačo také. Na 80% medium detaily, aj keď mi tam vlastne píše, lebo ja mám grafickú kartu kapacitu 1024 MB, čiže 1 GB. A mi tam vlastne píše, že pozor, že warning, proste, že... by som tam mal mať 2 GB, pri tých medium už len hej, a takisto aj vysokých. A... tak sa musím dá rozprávať, lebo si chcem ten príbeh trocha užiť. Takže... Этот тоннель переживает своё прошлое раз за разом вот уже долгие годы. И те живые, что попадают сюда по ошибке, становятся частью прошлого. No a vlastne rozmýšľal som aj nad kúpou, keďže som si nedávno kúpoval ten nový procesor. Tak som rozmýšľal aj nad kúpou novej grafiky. Ako ja mám na ňu peniaze, lenže tam je problém, ja momentálne chodím do 9. triedy. A pôjdem samozrejme na rok, na strednú, hej, na budúci školský rok. A tam ide o ten problém, že ja som už mal dosť problém si vybrať s tým procesorom, z toho procesoru, ale nemal som problém. Давным-давно тут бушевала жестокая битва. И защитники все еще удерживают оборону. Ступай за мной, но не отходи ни на шаг. Дэдэс. Кастанай лапио астериум манта. Кастанай лапио астериум манта. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастанай лапио астериум манта. Кастанай лапио астериум манта. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастанай лапио. Но... я предпочел бы, чтобы это осталось нашей тайной. Это немного личное. Я был с ними, когда они погибали. Я был единственным выжившим. Мы сотворили с нашим миром страшное, неповторимое. Мы уничтожили не только материальную его часть, но и тонкую, невидимую. Атомные взрывы испарили информационные поля, в которых размещались рай и ад. Душам некуда деваться теперь. И даже после смерти человек остается в метро, в этих трубах. No, môžem to povedať. Tak vlastne som mal problém s vybratím toho procesoru, lebo... som rozmýšľal dosť, či sa mi oplatí minúť na tie peniaze, keďže tie komponenty do počítača, ak chcete kvalitné, nie je vlastne záležitosť, sám procesor mi stál nejakých 220 eur. A som mal z leta niečo našetrené, lebo som bol brigádovať. A... no brigádovať, no proste, niečo v tom znení. A... tak nakoniec som sa rozhodol, že si to kúpim a počítač, a ak by som šiel, tam ešte závisí od toho, na akú stranu by som šiel, aby vám dosť na odľahlom mieste, vlastne by vám tak 10-15 minút od mesta, lenže to je dosť malé mesto, u nás, Liptovský Mikuláš, pochybujem, že ho budete niektorí poznať, čo skúknete toto video, možno zo pár ľudí, ale inak pochybujem, a proste Liptov. A tam ani tie školy nie sú bohviaké, ale ak by som predsa len šiel na nejaký Gimpel alebo tak, tak by mi to samozrejme nevadilo a uľahčilo by mi to tú prácu, nemusel by som si kúpovať notebook, ale ak by som šiel na Intrak, tak sa samozrejme oplatí notebook, lebo počítač si proste nezoberete so sebou, to sa nedá. A ak sa to dá, tak to je tiež už dosť blbé, proste zobrať počítač so sebou na Intrak. A nakoniec som sa rozhodol, že si to predsa len kúpim ten procesor a matečnú dosku novú a ja som z jednej strany rád, lebo ten výkon je o mnoho lepší, či už pri renderovaní alebo tak, a ja mám zase prvý šak, lebo ty si devka. Vedel som niečo spáne. Krása. Ešte niekto? Ešte mám dva náboje. Ktorý je božák? Aha, tento. Aha, on vlastne zomrel. Aj opretý od dvere tam spadol. Vlastne to v tom
trhnúť nedošlo. Dementi ma museli... Prečo hovorím v kuse dementi, to je nejaké moje nové obľúbené slovo? A doteraz som to nepoužíval, priznávam sa, že som to fakt doteraz nepoužíval. Ale tak sa mi ľahšie bojuje s ľuďmi, lebo... Nás to radšej takto prepílim. Prepílim. Prerežem cestu ohňom. Dement. Bože, a zas. Ty kokos. Sa mi nehobí. Znova sme v takom tunelu, kde sú duchovia. Keď sa mám sústrediť. No tak vlastne to bude dosť blbé, lebo potom bude musieť počítač predať a no tak už predám sa lepšiu cenu, samozrejme, troška výkonnejší. Ale rozmýšľam aj teraz na tou kúpou grafiky, len chcel by som si nejaké peniaze ešte ušetriť, lebo predsa aj pomerne len začiatok roka, ja som už hodnú sumu peniazy minul. A samozrejme, veci si chcem pokupovať také veci, ale tá grafika ešte neviem, no. Našiel som si takú fajnú. Bastian, čo ty robíš? Nič. Aha, sa nemôžem hýbať. Či? Nechcem do toho strieľať. Aj keď sa pohnem, tak to po mne asi pôjde. Zmizlo to. My nazývame to anomálii. U nového mera, nové bolizne. Dobre vedieť. To už sú prišeli. Nie, to je zase anomália. A zabilo to prišeli. Asi. Strašná vieš. Počkaj, titulky, choďte preč. Prvom sa pozrieme, koľko mám ešte filter. Masku mi tu asi netreba, predpokladám. Vohni, chány nemá. A pochybujem, že je už taký profesionál, že by prežil bez tej masky. A my sme vlastne v podzemí. Bože, ja som dement. Áno. Bohužiaľ, už to tak bude. Dement je moje nové obľúbené slovo. A ty si... sa trošku oškváril. Á, sejvík, paráda. To je pekné, že sa na mňa pekne pozrel, ale... to je pekné, že sa aj... Diavol. Čo sa deje? Bože, ja úplne s pankárem a všade na okolo strieľam, len doň ho nie. Hej. Čudovíšie rozvrašiať. Dobre, pripravím svoju brokádu, ale... Dobre, ty sa postaraj do toho. Počkaj, keď stlačím pravé, ja vystrelím všetky štyri však. Áno. To sa oplatí takto naraz, lenže pri takejto prestrelke ani nie. To momentálne... Á, super. Ne, všetci chodte do chána, áno. Granáte, a neviem, kde je. Potrebujem lekárničku. Stále prichádzajú a ja to medzi nimi počkujem ako krasokorčuliar. No, asi budeme troška šetriť na vojny. No, čo sa týka našeho kalachu, lebo už ich nemáme bohy ako moc, tak ja zoberiem zatiaľ pištolku, tá je celkom silná, je najrychlejšia. Takže toto spraví anomália. Aspoň si budem dávať väčší pozor. A zapni svetlo, na YouTube to bude mega tmavé, keď už popri rendri to je dosť tmavé, som si všimol. Po rendri akože je to tmavé, takže...
Na YouTube to bude ešte tmavšie, ale nemalo by to byť až také strašné, keby, hej, tak samozrejme mi aspoň niekto, kto si to video pozrie, dúfam, že si to video niekto pozrie, napíšete do komentu, tí, čo si to pozrú, že video je moc tmavé, zosvetli to. Ja vlastne môžem to renderovať aj inak, ale myslím, že to bude v horšej kvalite, o dosť horšej kvalite, ale zase to bude svetlejšie. Neviem, či o dosť horšej kvalite, ja som taký tak renderoval, len ja teraz fakt netuším, ja by som s tom musel všetko znova preštudovať, mám to samozrejme v pláne, ale... niekto tu rozházoval ručkami. Asi si ju zabudol pozrieť, alebo čo, bohužiaľ som tú poznámku nestihol otvoriť, tak si ju pozrieme takto. Je to poznámka 3, dvojku sme asi nezískali. Dobre, hádam si, že si to stihli stopnúť, tí, ktorí chcete si to čítať. Mňa zase tak tie poznámky nelákajú. No a čo? Sadli sme si, máme zbraň, môžeme si meniť, všetko máme prebité pre istotu a asi zoberieme toto. Sa oplatí na cestách mať. Artём, u tebe blagorodná i vážna misia. Nadumáš li ty, že ľudia budú sa spôsobiť? Len tak. Tam ti stala reža, aké o kuse hovorí. Tebe nie nužno odpovedať. Ak sa postavil takto zrýchlo, to sú taký ťažký. To sa neoplatí zrak brokovnice, ale tie 4 náboje sú dosť. Asi by som sa vrátil k tej svojej staršej brokovnice. Tá bola pekná, asi mladá. Все, кто мог, бежали оттуда, спасаясь от безжалостных чудовищ. A tak aspoň tam hádam bude nová munícia, alebo som si rád doplnil zbrane a nejaké také tieto. Na Turgenevskú, prokletú stanciu. Jejú žiteľi vnievajú. Stanciu znova atakujú. No, ja to asi ukončím momentálne, neviem, aké tie dva party po sebe budú dlhé, ale ak to je niečo krátke, tak aspoň to rýchlo vyrenderujem a uploadnem. Takže, ako vždy. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Ak sa vám video nepáčilo, nezabudnite dať dislike. A samozrejme ma poteší aj každý koment, či už kritický, alebo nejaký pozitívny. Čo by som mal zlepšiť, čo nie ešte, alebo proste tak. A ak si nechcem nechať už ďalšie videá z Metra Redux, z Metra 2043, tak... nezabudnite na odber, každý odber ma momentálne poteší. Ja som dneska nemal úplne v plán natáčať videa, lebo som fakt veľmi posledný tento týždeň celý unavený, lebo som začal cvičiť, akože už riadne cvičiť a som dosť unavený ako vždy na konci každého dňa, ale dneska som tu mal dva veľké Red Bulli, už som to vychlastal plus latte, takže som mal troška dosť energie, tak som sa rozhodol, že predsa natočím to video, ale najviac, čo ma dostalo k tomu, aby som ho natočil, čo ma tak úplne vystrelilo dopredu, tak bol to, že išiel som na svoj Gmail, proste YouTube-ový mail a čo som tam nenašiel, nejaká milá dáma, nepamätám si meno, prepáč, sa mi prihlásila na odber mojich videí a ten odber vás neskutočne poteší takisto ako like. Takže ja ďakujem za zhľadnutie a zatiaľ čaute.